tejto téme sa budeme venovať opisu spoločnosti a otázkam, čo môže byť trošku komplikovanejšie, pretože zahŕňa oblasti z viacerých rôznych vied, ktoré sa spoločnosťou zapodievajú. Zásady a morálka sú viac menej pravidlá, ktoré nám pomáhajú, ako spoločnosť riadiť a ako v nej fungovať. Aby sme spomenuli nejaké príklady, uvedieme zásady slušného správania, ktoré sú spojené takisto s morálkou. Aby sme tu mohli znova spraviť nejaké rozdelenie, spomenieme, že aké zásady morálky môžu mať starší ľudia a aký je kontrast a rozdiel medzi tým, aké zásady majú mladí ľudia. Môžeme spomenúť výchovu v rodine, čiže spomenieme, že základom každej spoločnosti je rodina a tieto zásady správania sa a morálky získavame od útleho detstva v rodine. Pridáme svoje vlastné osobné skúsenosti, môžeme uviesť príklady, ako nás naši rodičia viedli k slušnému správaniu a aké zásady sme si priniesli z našej rodiny. Či už je to teda pravdovrávnosť, alebo čestnosť, alebo banálne veci ako pozdraviť okolo idúcich alebo známych, susedov, nekradnúť. A to sú len niektoré príklady. Čo sa týka tej morálky, ako som spomínal, poukazujeme na kontrast toho, že niečo, čo sa môže zdať nemorálne starším ľuďom, mladšia generácia už až tak nemorálne nevníma. Uvedieme znova nejaký príklad. Dajme tomu, bežným príkladom môže byť boskávanie sa na verejnosti, ktoré, ako typický príklad, poburuje staršiu generáciu, ale je vnímané ako úplne bežné a akceptovateľné mladšou generáciou. Takisto ako je výchova k morálke v rodine, v škole prebieha etická výchova, kde sa tiež podrobnejšie venujú týmto otázkam v diskusii so žiakmi. Čiže znova myslím si, že každý študent navštevoval buď náboženstvo alebo etickú výchovu. Čiže uvedie príklady, ktoré si pamätá z týchto hodín. Čiže to by boli príklady. Etiketa sa týka noriem správania pri určitých udalostiach a pri určitých spoločenských príležitostiach. Znova uvedieme príklady, dajme tomu pri spoločenskom kontakte, pri stretnutí, pri predstavovaní sa. Základné pravidlá, ktoré sú, kto sa predstaví prvý, dajme tomu, kto otvára dvere, kto zaplatí účet, teraz myslím, že či muž alebo žena. A môžeme takisto spomenúť, že tieto pravidlá sa časom vyvíjajú a možno menia. Čo sa týka pozdravov, návštev a tak ďalej. Veľmi dôležitou súčasťou fungovania spoločnosti sú normy, ktoré môžeme nazvať zákonmi. Čiže tuto môžeme použiť naše poznatky, dajme tomu z náuky o spoločnosti. Spomenieme niektoré základné zákony, ale možno, že väčšiu časť môžeme venovať teda tým typickým, najčastejším zločinom, ktoré sa v spoločnosti vyskytujú. Čiže je dôležité, je znova príprava slovnej zásoby, aby sme vedeli opísať ten, ktorý zločin. Či už je to vlámanie, krádež v obchode, prepadnutie obchodu alebo banky, prepadnutie na ulici, finančný podvod a rôzne falšovanie, pašeráctvo, pytliactvo. Čiže túto slovnú zásobu si treba dobre naštudovať. Takisto môžeme spomenúť aj aký trest, teda väčšinou za porušenie týchto zákonov páchateľov čaká. Čiže znova slovnú zásobu, čo sa týka súdnictva, ako povieme rozsudok, ako povieme, nakoľko je kto odsúdený. A môžeme teda pridať, aký pobyt vo väzení, alebo respektíve aký trest väčšinou čaká. Spoločenské problémy by sme mohli rozdeliť na tri tie najbežnejšie, a to sú nezamestnanosť. Všade vždy uvedieme príčiny a možno nejaké príklady. Čiže nezamestnanosť je jedna z nich. Druhá je chudoba. A tretia by bola bezdomovectvo alebo drogová závislosť. V
scénkach, respektíve v scénke, by sa nám možno mohlo vyskytnúť, ako vysvetliť partnerovi, poučiť ho, oboznámiť ho so základmi etiky. Čiže dajme tomu, bola by tam situácia, že idete na nejaký slávnostný banket a ty máš dať priateľovi tipy, ako sa správať, ako správne sa predstaviť, ako sa pozdraviť, ako sa dať do rozhovoru s niekým a podobne.